Dobrý deň, kuchári. Zdravíčko. Dnes vám ukážem, ako sa prichystá vianočný majonézový tradičný šalát, zemiakový. Takže čo k tomu budeme potrebovať? Budeme k tomu potrebovať veľký vandel, alebo veľký hrniec, uvarené zemiaky. Zemiaky sme si pripravovali, že sme si ich uvarili v šupke, potom sme ich odsedili, nechali vychladnúť a ošúpali. Uvarili sme si vajíčka natvrdo. Ďalej budeme potrebovať sol, korenie, mleté čierne alebo mleté biele, Worcester, cibulu, uhorku, mrkvičku, hrášok, majonézu, horčicu, kyslú smotanu, sladkú šľahačku na šľahanie. Toto je scedená uhorková voda. Kto chce, môže použiť aj trošku bieleho vínka. Není na škodu. Kto chce ešte vyššie kyselé, môže dať aj octu. Ja mám vypočítané toto množstvo, že kyselej vody z uhoriek mi bude stačiť, tak nebudem používať ocot. A to biele vínko, kto chce, môže si dať. Toto je výmysel, ktorý určite není zlý a tie chute sa prepoja v tom šaláte. Je to nastruhaná cibulka, najemno aj s uhorkou a to do šalátu vmiešame a prepoja sa všetky chute. Takže ako začať? Aký je postup? Máme uvarené zemiaky s vajcami a asi keď sú Vianoce, tak tu bol dobrý škriatok, ktorý nám pretlačil väčšinu z nich. Tak vám ukážem aspoň. Takže pretlačíme zemáček. Jeden, druhý. Keď sú dobre uvarené, ani moc, ani málo, tak nie je problém. Pretlačíme aj vajíčka. Takže všetko, čo malo byť pretlačené, je pretlačené. Pridáme tam najemno nakrájanú cibulku, ktorú sme si posolili aj trošku okorenili. Ona zjemnela, aj pustila trošku šťavy, ktorá dá chuť šalátu. Teraz pridáme najemno nakrájané uhorky na kocečky. No, šalát to bude viac ako nás, ale nevadí. Cez Vianoce môžeme aj trošku pribrať, ale tak šalát sa dá robiť aj grezňu, aj cez rok. No tak budeme priberať celý rok. Tu je na kocky nakrájaná mrkvička, uvarená samozrejme, nie surová. Sterilizovaný hrášok, jasne môže byť aj mrazený a uvarený, takže dáme si hrášku. Teraz dáme pár lyžic horčice, nemusíme horčicou moc siliť horčicu, lebo potom by bol šalát výrazný iba po horčici, takže to asi stačí na toto množstvo. Teraz si dáme majonézu. A keďže je to majonézový šalát, majonézu môžeme dať bez problémov. Niekto používa aj majonézu, aj tatarskú omáčku. Kto chce, môže si dať aj tatárky. Kto nie, nemusí. Alebo si môžete urobiť domácu tatárku. Do majonézy nastrúhate pár uhoriek, cibulku. Okoreníte, dáte trošku horčičky a máte domácu tatárku. Teraz kyslú smotanku. Smotanu na šľahanie. Šalát zjemní, nadýcha. Je to tam všetko naraz, nebudeme nič primiešavať. Šalát by mal byť dobre premiešaný, ale zase nemalo by sa s ním zbytočne hrať a miešať ho viac a viac. Nech sa zbytočne nerozpučí. Teraz dáme tu kyslú uhorkovú vodu.
ale asi 2-3 deci. Dáme sol. Takže 1, 2, 3. Keď bude málo, ešte okoštujem. Teraz dáme to mleté biele a mleté čierne korenie. Takže to je tam. Trošku Worcesteru. Worcester to tak zvýrazní, ten šalát. Dá tomu trošku takú exotickú chuť, by som povedal. Takže asi takto. Teraz prichádza na radu tá nastruhaná cibulka s uhorkou. Takto ju na každú stranu dám. No. Keď sa vám bude zdať, že je málo majonézy alebo smotany, není problém ju tam ešte potom domiešať. A teraz činnosť, ktorá ma najramne baví, to je premiešať šalát. Mali by sme tam mať všetko a miešame jemne s láskou. A všetko jedlo, čo sa robí s láskou, aj veľmi dobre chutí. Takže sa není čoho bať, že by sa vám niečo nepodarilo. Takže dostávame sa ku koncu. Zemiaky, ktoré sú trošku pri sebe, si medzi prstami rozdelíte. Premieša sa. Šalát sa okoštuje, dá sa na chladné miesto a najlepšie je tak. Hovorí sa, že aj po 2, po 3 hodinách, ale mne najviac ten šalát chutí na druhý deň. A s kapríkom alebo dajme tomu s tým bravčákom vysmážaným. Takže šalát je hotový a šťastné a veselé. Ak to vidíte potom, tak určite boli šťastné a veselé. A dobrú chuť. Dovidenia.